Štát by mal ľuďom pomáhať a nie na nich zarábať. Možno najvypuklejšie cítiť na bývanie. Viete, pokiaľ nemáte tú strechu nad hlavou, pokiaľ nemáte vlastný domov, nemáte zázemie, nemáte nič. Veľa mladých ľudí dneska ešte stále v 30-tke býva v mama hoteli. Prečo? Lebo si to nemôžu dovoliť predražené bývanie. Chceme zaviesť systém stavania štátnych nájomných bytov, kde vám budeme garantovať dvojizbový byt za 200 eur. Ako to urobiť? Veľa ľudí hovorí, že to nedá. No dá sa to, pokiaľ štát nebude chcieť dávať zarobiť. Rozdiel medzi súkromným developerom a štátom je v tom, že ten developer ide na vás zarobiť. To znamená, že štát, keď to nebude robiť, hneď je tá stavba o 40% lacnejšia. Štát bude stavať tisícky bytov. Má úplne iné množstevné zľavy na dodávanie materiálov, ako ten, čo musí kúpiť pozemku. Veľakrát je tá investícia do pozemku skoro takisto drahá, ako výstava tej nehnuteľnosti. Štát má pozemok zadarmo. Musí to zoberie z SP cez úverové linky podstatne lacnejšie a na 40 rokov ako súkromný developer, ktorý to musí splatiť do 10 rokov a má to podstatne drahšie. Sme veľmi rýchlo vedeli stavať, tak musíme stavať modulové byty. Máme tu na Slovensku fabriku, ktorá vyrába modulový systém bytov, bytoviek, prípadne nejaké zázemie a skôr.